S jeseňou začala sa aj nová divadelná sezóna. Prvá bola v budove Slovenského národného divadla pred 80 rokmi. Byť a či nebyť, to je otázka. Či nás je dôstojnejšie mlčky znášať strely a šípy zlého osudu, či proti moru biec a chytiť zbrane a skoncovať to vzburou. Umrieť. Spať. Nič viac. A spánkom z vlastnej vôle skončiť aj srdca bôl, aj priagy storaké, čo patria k telesnosti. To je záver, za ktorým hodno túžiť. Umrieť. Spať. Spať. Možno snívať. Áno, v tom je háčik. Aké sny mohli by sa zjavovať v tom spánku smrti, keď sa vyklzneme z pozemských zmetkov? To nás odrádza. To predlžuje biedu života. Veď kto by znášal bič a posmech doby, ústrky mocných, úškľab nadutých, vysmiaté city, pošliapanie práva, svoj vôľ úradov a kopnutia, čo od neschopných musí znášať schopný, keby nás mohlo z toho vyslobodiť bodnutie dýkov. Mária Kráľovičová a Ladislav Chudík vytvárajú hlavné postavy v novej hre Artura Millera Po páde. Jej premiéru v činohre Slovenského národného divadla naštudoval režisér Pavol Haspra. Ma chceš doštvať, aby som ťa vyhodil? O to ti ide. Aby bol život znovu surový. A to je čo? Pilár môžstvojnosť, no poveď čo... No tak, a teraz konečne vieš, na čom si, čo? No to ti ide. Aký je to fór? Tak prečo nezmizneš? Chceš čakať, až budem stará baba? Ešte mi dnes povedal jeden taxikár. Dám vám $50. Vieš, čo je to $50 pre taxikára? No choď, môžeš ísť. Budeme ešte rovno chodiť. Pozri. Vidíš? Pozri. Čo je s tebou? Chceš, aby som ti zatancovala? Mám ti zatancovať? Čo je s tebou? Prosím ťa, daj to. Chceš čakaj, až budem stará baba? Poveď, čo to znamená. Poveď, čo to má byť. To znamená, že ak jestvuje láska, musí byť bez hraníc. Láska nie je ľudská, ale slepá. Slepá k urážkam, slepá k trňu v tele, slepá ako spravodlivosť, ako... Prečo potom nestrneš? Ale v mene koho sa odvraciaš od človeka? Lu! Poďme tá spolu a povedzme im tie mená! Lu! Videl som to jasne, v mene koho sa človek odvracia od človeka. Videl som to raz. Videl som to meno! Quentin! Quentin! V mene koho? V akom krvou poškvrnenom mene sa dívaš do tváre, ktorú si miloval a vravíš? Teraz si sa ocitla v núdzi a teraz na samom kraji zúfalstva zomrieš. Malo to meno? Malo...